Ale proti Gustu žiadny disputát. Zdravím vás opäť u ďalšieho videa z War Thunder. Tentokrát pokračujeme vo francúzskom strome. Som trošičku nachcípaný, takže môj hlas nie je taký istý ako keď som zdravý, takže tom, že by to nemalo až tak vadiť. Každopádne, máme tu celkom v pohode mapu, v pohode tank, pretože toto je ARL 44. Je to stíhač tankov, aj keď vôbec tak nevyzerá. Je tu na bet ratingu 5-7, je to trojka. A prečo takto ten tank nevyzerá? Pretože určite každému tento tank pripomína ťažký tank. A do tej doby, než som ho vyskúmal, som si to tiež myslel. A určite mám na to argumenty, pretože tento tank má dostatočný pancier na to byť ťažkým tankom. Má na to bežu, čiže väčšinou stíhače majú, čiže tento tank patrí k menšine tých tankov, ktoré sú stíhačmi, ale majú bežu. A to je 34. Pristáv Novorossiisk proti Nemcom. Ale by sa povedať, že sú takmer, ako nie takmer všetci. Majú čo robiť proti štyrom národom, tí Nemci. To bola tá T-34. Neviem. Spredu to má 120 mm, čo je veľmi pekné, veľakrát mi to zachránilo život. Ale na druhej strane, veľakrát to prešlo. Napríklad Panther sa mi zdá, že po mne strieľal. A prešlo to hneď do trupa. Určite vás bude zaujímať, ako tento tank vznikol a tiež aké mal zásluhy. Tak najskôr vznik tohto tanku sa datuje na koniec 30. rokov, kedy vznikol program na vývoj nového ťažkého tanku, ktorý by nahradil zastaraný B1. Na prelome 1938 až 39 vznikol prototyp ARL-40 s podvozkom B1 a novým trupom a vežou, avšak program prerušila vojna. Po osvobodení v roku 44 sa práce znova rozbehli a vznikla nová varianta. Pretože k dispozícii nebolo dostatočne výkonný motor, bol použitý ukoristený motor Maybach HL-230, ktorý poháňal tanky Panther. Pôvodne zvažované kanóny 76 mm z M4 Sherman alebo 17 librovka boli zavrhnuté. Ako vhodnejší bol použitý pôvodne námorný 90 mm kanón s úsťovou brzdou. Prototyp bol hotový v roku 46. V nasledujúcich rokoch nasledovala sériová výroba, z pôvodných 300 kusov bola znižená na 60, predovšetkým kvôli nízkému potenciálu do budúcna. Do boja sa nikdy nedostal, ale dal možnosť vzniknúť novým technológiám a tak sa stal vstupnou bránou do nového sveta výroby tankov pre Francúzsko. ARL 44 slúžili u jedinej jednotky 503. ťažkého tankového pluku. Spočiatku trpeli poruchami prevodoviek, brzd a odpruženia, ale časom tieto poruchy boli odstránené. Zo služby boli vyradené v polovici 50. rokov a dodnes sa zachovali 3 stroje. Ak to zrovnám s Panthermi alebo Tiger jednotkami, ktoré majú pod 200, konkrétne Panther má viac ako Tiger jednotka, to je iba 170, tak naozaj, alebo 180. Prekritický zásah. Chlapci momentálne sa snažia niečo urobiť s tým bodom. Odporúčal by som hrať to takým viac menej opatrnejším štýlom, čiže nevychádzať veľmi. Tam muníciu nemá. Nevadí. Pretože tento tank má síce väžu, má síce slušný pancier a priemernú rýchlosť, ale tak mu treba. Že tam nemal muníciu, tak mu treba, no.
A je tam ešte tá Tetris. Prečo, prečo? Presne záver. Všetky šrapnely pohľad, ten záver. A chlapci, dajte tu Tiger jednotu. Prosím. Jo, jo, jo. Jedna vec je tá, že to nabíja 15 sekúnd, čiže ak chcete... A výborne. Čiže ak chcete nejak flankovať, nemá to veľký zmysel, pretože jednoducho nabíjete 12 sekúnd a tie tanky niekedy treba jednoducho na 2 až 3 rany. A to je jednoducho... príliš dlho na to, aby to bolo efektívne, ako to pri tomu bude skapať. Nehovoriac o tej rýchlosti, hej. Pravda, ja väčšinou chcem hrať agresívnejšie, užiť si to. Ale s týmto tankom nie je to pravé. Ak chcem ja hrať väčšinou agresívne, tak potrebujem tam hlavne to nabíjanie, že by tam bolo. Bez toho to je ťažké. Toto aj skúšal, ale väčšinou sa mi podarilo dať tak jeden, dva, možno až tri tanky, ale jednoducho nesial som nabíjať na tie ďalšie. A padajú nejaké bomby. Prosím, nie na mňa. Chlapče, nejaké VFVčko. Už nás akože obišlo. Aha, dobre, bolo to. Máme tu Normandiu. Tu mám rád. A dokonca... je to vo Francúzsku, čiže teoreticky... povedzme, je to trošku historicky korektné. Aj keď T30 heavy, hej. Čiže máme tu 6-7 BR-ko. Čo môžem stretnúť? Tiger 2-ky. Háčka. Ale čo je väčší problém než Tiger 2 háčka sú P-čka, pretože ich bude určite viac. Lebo majú menšie BR-ko. Wow, ono niekto na B-čku. Tam bude asi nejaký Packwagen, alebo nejaká Puma. No a prečo nie je dobré hrať proti Nemcom? Pretože majú tanky, na ktoré vy musíte vystreliť väčšinou aspoň dvakrát. A to je 24 sekúnd. To je veľmi dlho. Ak si to zrovnám s T-34-kou, 85-kou, tak jej stačí koľko? 8 sekúnd. To je veľký rozdiel. A tomuto tanku by stačila iba explozívna zložka. Nič viac. Ale proti Gustu, žiadny disputát. Uha, toto bolo tesné, už som si myslel. Ale pekne, krásne som to dal do vane, Ghost Rider. 142. Takže, to nebola žiadna Puma ani Packwagen, ale... Eručko. Tank, ktorý si veľmi cením a mám ho rád. Dobre, PEVčko, ale to asi bez explozívnej zložky alebo bez hečiek jednoducho nepôjde. Ak by som to dal trošičku viacej doľava, bol by ohňostroj, ale ohňostroj bohužiaľ nie je. Nevadí. Dobre, nestihol som to dať viacej doľava. Jednoducho horí, tak čo? A tomu VVčku sa bude musieť uhnúť, tak či onak. Ale to sa uhne mne. Pekne, krásne domu. Ak chcete strieľať tieto VVčka... O nie, kamo. Prosím, nabí to! O, plotisne. Kámo. Dobre, tak ešte žije. Ale nemá väžu, tak...
A výborne, vzal to. Takže, toto je dôvod, prečo som si vybral tento severný spawn. Kvôli tomu, že je tu menej tankov. Takže ak by som si vybral ten južný, tak tam by bol masaker asi taký, že by som v prvej minúte skapal. Lenže máme 4 killy a my prehrávame. A ja som k tomu najlepším hráčom. To nedáva žiadnu logiku, pretože ja som tu low tier a mám viacej killov ako tipci, čo majú ťažké tanky, ktorí by tu mali ťahať celú bitku. Lenže tu asi ide hlavne o skill. Mám už Lorraina vyskúmaného, skúšal som ho. Je to fakt rýchly tank. Ak máte radi takéto rýchle tanky, tak Francúzi budú pre vás. Ale má to 100 mm kanón, taktiež bez explozívnej zložky, munícii. A nabíja to 15 sekúnd, nemá to žiadny zásobník. A taktiež dá sa s tým kempiť, prečo nie. Ale bola by škoda nevyužívať tej rýchlosti. Tam je tigrik. Wow. Ó, nie, chlapče. To snad nemyslíš vážne. Takže, ja som vystrel strelu a práve vtedy mi ju bolo treba. V hangári. Pancierovanie, ako tento tank preraziť? Ak máte dostatočne silný kanón, napríklad ako Panther alebo Tier jednotka, oni ma väčšinou zvyknú prerážať sem. No, ono nie. Potom, ak máte dosť silný kanón, dá sa to. Doma nie. To nie. Neskúšal som to, ale myslím si, že to má nejakú veľkú logiku. Hoci aj sú tu náboje, tak to. Spustí celkom slušný ohňostroj. Keďže sú to 90-ky a tie celkom... Okay. Inak kto vie, že na 5-7 to nerobí žiadny problém preraziť 100, 110 mm. Je to málo. Ale... Často sa mi stáva, že práve ak tam mám nejaký uhol, napríklad ako teraz, tak ma, neviem, buď sa trafia niekde tuná, alebo niekde z hornej časti. Veľakrát sa mi taktiež stalo, že niekto na mňa strieľal spoza kameňa, vyčňovala mu väža a jednoducho ma trafal sem a neprerazil ma. Bola to Tiger jednotka. Čiže tá väža, tá horná časť toho ako celkom slušne by to malo obstáť proti nepriateľom. Ináč, ak tu budete mať z boku, tak najlepšie niekde nižšie strieľať, pretože ak vyradíte väžu, tak stále má tu na dvoch, čiže to nie je najlepší nápad, ale čo je asi najlepší nápad, ako som hovoril, strieľať niekde sem, kde je munícia. Videl som aj s týpkou proste, ktorý mi strieľa aj sem a proste dobrá logika. Takže, modifikácie. Nie je tu ani veľa čo skúmať, keďže náboje máte buď tieto alebo tieto, takže... Bez debaty, jednoducho. Na EXP náhradné diely a hasiaci prístroj a... Potom to je na vás. Ten tank celkom slušne otáča väžou, čiže ako... To je to na vás, čo si vyberiete z toho, ale nie je tu nič dôležité. Nič konkrétne, čo by tam malo expiť. Ako poradie. Čiže náhradné diely, hasiaci prístroj. A potom to je úplne jedno, že asi tak ako na každom tanku. Dobre, to by malo byť všetko. Možno sa vám toto video páčilo, nezabudnite ohodnotiť, pozdieľať. Na budúce už možno určite, dúfam teda, zdraví. S takýmto hlasom. A toto bol
ARL 44 a my sa vidíme na budúce.